V prebiehajúcom školskom roku sa uskutočnil už 12. ročník environmentálnej súťaže nazvanej Holícka ekotrieda. Slávnostné vyhlásenie výsledkov s odovzdávaním ocenení sa konalo pri príležitosti Dňa Zeme 25. apríla. Pedagóg Lukáš Vašíček moderátorským slovom a žiaci základnej školy Bernulákova krátkým programom pripomenuli význam tohto medzinárodného dňa. Tancami a básničkami školáci vyjadrili aj symbolickú vďaku našej zemi a dôležitosť ochrany jej prírody. Hlavným cieľom súťaže Holícka ekotrieda je motivácia a zapojenie detí a žiakov do zlepšenia životného prostredia v našom meste. Zástupkyňa primátora v príhovore poďakovala najmä za snahu a úsilie všetkým, ktorí sa do tohtoročného zberu zapojili. Za vyzberaných 175 kg získala tretie miesto 1. A trieda základnej školy na Školskej ulici. Druhou najúspešnejšou sa stala 8. A základnej školy na Bernolákovej, ktorej žiaci vyzberali 465 kg tetrapakov. Prvé miesto a titul Holícka ekotrieda roka 2018-2019 získala Materská škola Lúčky. Predškoláci z obidvoch pracovísk na ulici Čabelku a Lúčky vyzberali spolu 682 kg tetrapakových obalov. Všetky tri najaktívnejšie kolektívy ocenilo mesto Holíč aj finančnými odmenami.